Zdravím vás páni pri ďalšej vojne YouTube songov, pri ďalšom kole. Minulé kolo postúpil Vláďa, ktorého Pokémon song vyhral 11 hlasmi k 0 nad Mišovým Pokémon songov. Ja si tiež osobne myslím, že ten Pokémon song Vláďov je o mnoho kvalitnejšie spracovaný, či po zvukovej stránke, či po klipovej. Ale dnes bude taká vojna, že muž proti žene, áno. A dnes tu máme Martina Rotu so svojím songom. Myslím na tvé Kingston mramky a i Asus grafiku. Ať máš místo těla skříň, cítím tu romantiku. Intel procesor počítá lásku na nuly a jedničky. Ty jsi prostě moje všechno, můj život celičký. A Kerry Kirsten so svojím songom, so svojím anglickým songom. Takže poprosím, hlasujte, nech vieme, kto zas vypadne a kto postupí. Ešte zopakujem pravidlá. Hrá sa na pavúk, kto postupuje, postupuje, kto vypadáva, vypadáva, ale nevypadáva hneď, iba spadne do tzv. Pavúka prehratých. To znamená, že musí prehrať dvakrát, aby úplne vypadol z tejto vojny. A ja som sám zvedavý, kto to nakoniec celé vyhrá. 17 nasadených účastníkov, 17 a viac songov. Takže hlasujte a pri ďalšom kole uvidíme, čo bude ďalej. Čaute!